štvorčlenná rodina. My sme tu veľmi spokojní. Záhorská Bystrica je úžasná lokalita na bývanie. Je. By rada vymenila byt. Dom v Záhorskej Bystrici by bol veľmi drahý. Aj keby sme tento byt predali, na dom nám nezostane. Za vysnívaný domček na Záhorí. Malácky by mohol byť taká hranica. Nový domček. Môže byť aj starší. Koľko do toho chcete investovať? Okolo 200 tisíc. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.